priestoroch Mestského múzea a galérie v Holíči sa v týchto dňoch koná výstava Klubu skalických výtvarníkov. V piatok 14. novembra ju otvorila slávnostná vernisáž. V úvode a potom aj v priebehu programu obohatila podujatie spev a hra na hudobné nástroje miestnej základnej umeleckej školy. Vedúca oddelenia kultúry a športu Hana Galková v mene organizátorov privítala okrem vystavujúcich autorov aj predstaviteľov mesta Holíč, partnerov zo srbského mestečka Hložany a ďalších hostí i účastníkov. Po príhovore primátora Zdenka Čambala porozprával o histórii a aktivitách vystavujúceho klubu jeho predseda Ferdinand Bolebruch. Ako okrem iného uviedol, ide o prvú výstavu, ktorou sa Klub skalických výtvarníkov v doterajšom takmer 40-ročnom pôsobení prezentuje v Holíči. Do Holíča sme prišli fakt prvý raz a povedal som v Skalici, že je to ostuda za toľké roky, čo ten skalický klub existuje, že v susednom meste nikdy nebol, kdežto Holíčania už Skalici vystavovali a sú ďaleko mladší klub, ako je Skalica. Ale keď som zbadal tieto priestory, ktoré vy tu máte vybudované a videl som, aké sú krásne, tak som na klube v Skalici povedal, musíme dohodnúť s pani Galkovou termín a v Holíči vystavovať, pretože je to tam nádherné. Výstava ponúka vyše 120 prác 22 členov Klubu skalických výtvarníkov. Zastúpené je tu maliarstvo, sochárstvo, kresby, grafika, užité umenie i keramika. Vystavujeme tu vlastne výstavu, ktorá musí byť každé roky v Skalici. Tu sme sem doviezli, lenže sme ju obohatili o mnoho. Má tu návštevník možnosť vidieť jednak realistické kompozície, ale aj abstraktné, takže nájde si tu svoje čaro. Najviac je zastúpené maliarstvo, hlavne olejomalba, akrylová malba, ale aj kombinovaná technika pastel a akvarel. Potom najviac je tu zastúpené krajinárstvo z maliarstva, ktoré mapuje krajinu okolia Severného Záhoria. Ďalej je tu zastúpená figurálna kompozícia, zátišie, abstraktné skladby. Zastúpené je tu aj sochárstvo, ktoré okrem portrétnych prác sa prezentuje objektami, inštaláciami z rôznych materiálov. Potom je tu aj kresba, hlavne tušová, krajinárska, užité umenie, keramiky, kde predstavuje keramické reliefy, takého fantazijného podmorského sveta, alebo potom užitkové keramiky vyzdobené zvieracími námetmi, alebo kompozície motýlov. Zastúpená je to aj umelecká fotografia, ktorá približuje taký fantazijný svet riečný, riečnej krajiny. Na výstave nájdu návštevníci aj práce dvoch holíckych autorov, Hany Veselej a Petra Poláka. Ťažiskom takmer 30-ročnej tvorby Hany Veselej je maľba, grafika a tvorba keramických reliefov a plastík. Do Klubu skalických výtvarníkov vstúpila v období, keď ešte v Holíči podobná organizácia nebola. Ako prvá Holíčanka sa stala členkou Umeleckej besedy slovenskej. Peter Polák sa už 30 ročia venuje predovšetkým keramike, v súčasnosti so zameraním najmä na výrobu predmetov v barokovo-rokokovom štýle starej holíckej fajansy. Súčasťou jeho tvorby je výroba dekoratívnych keramických motýľov, ale spracúva tiež krajinu v ďalších výtvarných technikách. Za svoju tvorbu získali obaja holíckí výtvarníci niekoľko ocenení. Výstava v Mestskom múzeu a galérii je sprístupnená v pracovných dňoch počas úradných hodín Mestského úradu, cez víkendy po predchádzajúcej objednávke v turisticko-informačnej kancelárii. Záujemcovia si ju môžu prísť prezrieť zdarma ešte do 30. novembra.